Bratislava má už 6 záujemcov o post hlavy mesta. Kandidatúru na post primátora ohlásil ďalší kandidát. Na Kuchajde sa už zazdá kúpať. Nové výsledky rozboru vody umožnili hygienikom povoliť prevádzku. Karlova Ves má recept, ako ochrániť svoje sídliská pred globálnym otepľovaním. Aj o tom sa viac dozviete v nasledujúcich minútach. Vitajte! Prehriaté betónové plochy, nevsakovanie zrážok do pôdy a vysoká spotreba energií. Tieto, ale aj iné problémy trápia naše sídliská. Karlova Ves ako prvá na Slovensku spúšťa projekt na zmiernenie dopadov zmien klímy na sídliská. Hlavným cieľom projektu Deliver je zvyšovať odolnosť sídlisk na dopady klimatických zmien, ale aj znížiť hodnotu uhlíkovej stopy Karlovej Vsi. Ekologické riešenia problémov našich sídlisk sú jednoduché. Ide hlavne o vysádzanie zelene, ale aj používanie polopriepustných materiálov na miesto betónu. Vieme o dopadoch zmeny klímy, ktoré hlavne v tom sídelnom prostredí je zvýšenie teploty, extrémne teda letné horúčavy a dlhé obdobie sucha, potom zase prívalové dažde a na tomto nám ku tomuto alebo ku zmierneniu týchto dopadov, prejavov nám veľmi môže pomôcť zelená a modrá infraštruktúra, ktorá vlastne, tuto ju môžeme rozdeliť, môže to byť buď, tak predtým sme volali zeleň alebo vegetácia na budova, tak sú to vlastne zelené strechy, vegetačné strechy, ktoré jednak nám dokážu ochladzovať prostredie, napríklad hlavne v tých najhornejších poschodiach budovy, pokiaľ máme zelenú strechu, tak tá teplota je tam podstatne nižšia ako teda v budovách bez tejto zelenej strechy. Zároveň zelená strecha veľmi efektívne nám hospodári so zrážkovou vodou, zachytáva pomerne veľký podiel zrážkovej vody, tak potom môžeme mať zelené fasády, zelené múry, zelené steny. Do projektu sa môžu zapojiť aj občania. Ich dobrovoľníctvo bude nielen vítané, ale aj dopomôže k upevňovaniu dobrých vzťahov v komunite. A našim cieľom bude, aj keď budeme robiť tieto naše projekty, hlavne na týchto verejných priestranstvách, vtiahnuť ľudí už od začiatku. Aj do plánovania sú rozličné participatívne metódy, ako sa vlastne ľudia dajú zapojiť, ako si dokážu to prostredie naplánovať a potom majú aj taký pocit, že to prostredie, keďže boli pri tom plánovaní, môžu byť ďalej zapojení aj povedzme do ďalšej údržby, čo je tiež veľmi vítané, takže ten vzťah potom nie len obyvateľov ku prostrediu, ale aj obyvateľov medzi sebou je silnejší a to je tiež vlastne veľmi pozitívne. Súčasťou projektu sú aj energeticky pasívne domy. Naša organizácia Inštitút pre pasívne domy je občianske združenie a teda sme partnerom tohto projektu. Našou úlohou v tomto projekte je zmapovať jestvujúci bytový fond, teda bytové domy, obnovené, neobnovené, v akom sú v súčasnosti stave, v štandarde, ako majú nároky na prevádzku energetické a zároveň vytipovať dve budovy, ktorá bola obnovená a neobnovenú budovu, kde by sme chceli navrhnúť opatrenia vo forme štúdie a ďalších odporúčaných riešení, aby táto budova dosiahla buď pasívny štandard, alebo štandard budovy s takmer nulovou potrebou energie. Mestská časť si od projektu veľa sľubuje. Od tejto práce si sľubujeme predovšetkým tvrdých 5 rokov aktívnej činnosti a dúfame v dobrý výsledok, že sa podarí hĺbková rekonštrukcia dvoch budov a niektoré zmeny aj vo verejnom priestore, ďalšie, ale hlavne očakávame, že inšpirujeme ďalších, nielen samosprávy, ale aj súkromné subjekty a všetkých našich obyvateľov, aby každý si priznal ten svoj diel zodpovednosti za našu budúcnosť a tou svojou troškou do mlyna prispel. Ivo Nesrovnal chce vo funkcii primátora Bratislavy pokračovať aj v ďalšom volebnom období. Pri ohlasovaní kandidatúry uviedol, že plánuje dokončiť začatú prácu. Tvrdí, že za 4 roky nazbieral množstvo skúseností a spätnej väzby od Bratislavčanov, ktoré chce zúročiť. Ivo Nesrovnal kandiduje ako nezávislý, je tak ďalším záujemcom o tento post. Kandidatúru na primátora Bratislavy ohlásili architekt a hudobník Matúš Valo, starosta Vajnúrián Mrva, manažérka Caroline Líšková, bývalý generálny riaditeľ RTVS Václav Mika a predseda mimoparlamentnej strany NAJ Viktor Béreš.
Spevňovanie protipovodňovej bariéry na Dunaji bude trvať dlhšie, ako sa predpokladalo. Hoci slovenský vodohospodársky podnik plánoval ukončiť práce na jar, aktuálne informoval, že sa predĺžia o niekoľko mesiacov. Skomplikuje to život najmä cyklistom a chodcom, ktorí v letnom a jesennom období využívajú komunikáciu od mosta La Franconi okolo Lodeníc až ku Karloveskému ramenu. Vodohospodári zdôvodnili potrebu predĺženia harmonogramu spevňovacích prác na bariére, obzvlášť zhoršenými pomermi podložia v degradovaných vrstvách, ktoré nebolo možné predvídať a boli zistené až počas prác. Voda v Kuchajde je opäť vhodná na kúpanie. Potvrdili to posledné hygienické testy odobratých vzoriek vody. Regionálny hygienik preto povolil prevádzku tohto prírodného kúpaliska počas tohtoročnej letnej sezóny. Tento fakt pozitívne hodnotí aj novomestská samospráva, ktorá vodu v Kuchajde pred sezónou pravidelne čistí. Starosta mestskej časti Rudolf Kusí pripomenul, že v jazere sa objavili raky, čo je podľa neho dôkazom toho, že kvalita vody sa za posledné roky zvýšila. Areál Kuchajdy je až do konca septembra otvorený od 6. do 22. hodiny 30. minúty. V priebehu predposledného júnového týždňa sa bratislavskí mestskí policajti opäť stretli s niekoľkými zaujímavými prípadmi, ktoré museli riešiť. Okrem toho, že pomáhali zranenej žene na Hurbanovom námestí, mali aj plné ruky práce so spacifikovaním agresívneho muža vo Vrakuni. Aj o týchto prípadoch nám dnes viac porozpráva hovorkyňa mestskej polície Barbora Krajčovičová, ktorú zároveň vítam v našom štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak poďme hneď z úvodu na štatistiky za uplynulý týždeň. To znamená, koľko nových prípadov ste zapísali do štatistík a kde všade vaše hliadky zasahovali? Takže v uplynulom týždni sme do našich štatistík zapísali takmer 1400 udalostí, pričom najviac z nich bolo opäť z oblasti dopravy. Mali sme však aj priestupky na úseku čistoty a poriadku na verejných priestranstvách, ochrany životného prostredia, ale aj prípady fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, nepovolenú konzumáciu alkoholických nápojov na verejných priestranstvách, ale aj nedodržanie prevádzkových časov v podnikoch. V tomto týždni sme spolupracovali aj s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci, a to celkom v 4 prípadoch. V 2 prípadoch sme spolupracovali s príslušníkmi hasičského a záchranného zboru a zistili sme aj 3 podozrenia zo spáchania trestného činu. Najpriestupkovejšou ulicou v tomto týždni bola Žižková ulica, odkiaľ evidujeme celkom 28 priestupkov. Tak spomedzi toho množstva priestupkov, ktoré ste museli riešiť, ste sa venovali aj oveľa príjemnejším a milším záležitostiam. O čo išlo? Áno, je to pravda. Vo štvrtok do poludnia sme sa s našim mobilným dopravným ihriskom presunuli na hlavné námestie. Námestie vtedy patrilo deťom zo základných a materských škôl, ktoré sa zapojili do výchovno-vzdelávacieho projektu Olománia. Tento projekt, vlastne jeho cieľom bol naučiť deti správne separovať odpad. A organizátori tohto projektu pre najviac usilovné deti za ich celoročnú prácu si pre nich pripravili aj hodnotné dary. A teda do tejto udalosti sme sa zapojili aj my. Mestská polícia Bratislava sa do projektu počas celého jeho priebehu aktívne zapájala tým, že sme do týchto jednotlivých škôl a škôlok chodievali a deti sme učili, ako sa majú správať v cestnej premávke, a to prostredníctvom už spomínaného dopravného ihriska. A tie deti ste odmenili aj vy, je to pravda? Áno, v závere podujatia sme ocenili 5 škôl zo všetkých, ktoré sa tam zapojili, a teda išlo o školy, ktoré sa v dopravnej výchove najviac osvedčili, teda boli najšikovnejšie. A verím teda, že deti mali radosť. Poďme však ďalej. V piatok vám zavítala vzácna návšteva. Áno. V piatok dopoludnia nás na pôde Mestskej polície Bratislavy poctili svojou návštevou zástupcovia talianského mesta Sassari, konkrétne primátor, viceprimátor a hovorkyňa tamojšej policie lokále, teda po našom mestskej polície, ktorá pôsobí v tomto meste. Náčelník mestskej polície a veliteľ expozitúry Bratislava 2 sa s našimi hostiami bavili najmä na tému našej práce, teda diskutovali o tom, čo robíme, o činnosti mestskej polície, o hlavných úlohách, ktoré plníme, a vymieniali si vzájomne svoje skúsenosti a poznatky. Obe tieto polície spolu úzko spolupracujú a na tomto stretnutí bol aj prerokovaný návrh výmenného programu, v rámci ktorého by talianskí mestskí policajti prišli do hlavného mesta a získavali cenné skúsenosti, a naopak aj naši policajti by zavítali priamo do talianského mesta Sassari.
Tak znie to teda zaujímavo, dúfam, že takáto tá družba vám vydrží. Určite, áno. Poďme ale postupne k tomu, čo som avizoval v úvode. Takže môžeme si najprv v krátkosti povedať niečo k tej pomoci zranenej žene? Tento prípad sme riešili v piatok podvečer, zatiaľ čo na námestí Slovenského národného povstania prebiehal ďalší zo série protestov za slušné Slovensko. Na Hurbanovom námestí mali naši kinológovia plné ruky práce. Ratovali tam totiž 67-ročnú ženu, ktorá sa potkla nešťastne o lavičku a spadla na zem. Pri tomto páde si poranila hlavu a naši kinológovia jej behom pár sekúnd prišli hneď na pomoc, poskytli jej teda prvú predlekárskú pomoc a ošetrili jej krvácajúce rany. No a následne na to privolali aj pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci, ktorí túto ženu následne previezli do najbližšieho zdravotníckeho zariadenia na ďalšie ošetrenie. Tak ešte šťastie, že vaši kinológovia boli blízko a pomohli tejto. Boli správny čas na správnom mieste. Presne tak, ako sa hovorí. A čo ten druhý prípad vo Vrakuni? Ten sme mali vlastne v útorok vo večerných hodinách, kedy sme na našej linke 159 prijali oznam o tom, že na Čirišskej ulici vo Vrakuni na otočisku trolejbusov leží neznámy muž a teda bráni prejazdu a otáčaniu trolejbusov. Preto naši policajti z expozitúry Bratislava 2 išli tento oznam ihneď preveriť a na mieste hodnovernosť oznamu potvrdili. Ležal tam muž, ktorý bol zjavne pod vplyvom návykových látok, avšak keď sa postavil, začal na našu hliadku útočiť a ohrozovať ju, preto boli voči nemu použité aj donucovacie prostriedky a z dôvodu útoku na verejného činiteľa boli na miesto privolaní aj príslušníci policajného zboru, ktorí si túto osobu prevzali k ďalšiemu konaniu. Tak dúfam, že ten pán vytriezve a potom si uvedomí vlastne, že nemal by brániť ani trolejbusom a ani samozrejme vašim kolegom v zásahu. Veríme aj my. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a za váš rozhovor. Ďakujem, pekný deň prajem. Našim mestským policajtom na nasledujúce dni želáme viac príjemných povinností, teda takých, ako sme spomínali v prvej časti nášho rozhovoru a menej, respektíve radšej žiadneho agresora v našich uliciach. Našou hostkou bola hovorkyňa mestskej polície Barbora Krajčovičová. Paličkovaná čipka je jedna z najstarších textilných techník, ktorú môžeme s úspechom vyvážať aj do zahraničia. A darí sa jej aj v Bratislave. V našom cykle sme navštívili vedúcu klubu paličkovanej čipky, pani Evu Dekanovú. Navštívili sme sympatické staršie dámy v klube paličkovanej čipky v Rači, ktoré sa hrdia tým, že sú najstarším klubom na Slovensku, ktorý sa venuje tejto krásnej a vo svete obdivovanej textilnej technike. Fungujeme od roku 1974 a vtedy naozaj to bola taká vzácnosť a iba Úľu robil takéto práce. A my sme sa k tomu dostali tak trošku náhodou, lebo mali sme takú veľmi aktívnu pracovníčku v chemických závodoch Juraja Dimitrova, ktorá nás vždy vymýšľala dačo. A mala v rodine dievčinu, ktorá vedela paličkovať, tak nás zavolala. Zavolala ju k nám a nás sa tak zo 10 zišlo a bolo to naozaj, tedy boli práve storočnica Dimitrovky, to bolo také, tak sme boli tak na ráne, by som povedala. Takže vtedy sme my vznikli a skutočne nikto, možno už nejaký súkromničky alebo jednotlivci boli, ale ako klub, ktorý funguje naozaj tých 44 rokov, není. Lebo ja sa s tými dievčatami, volám im dievčata napriek tomu, že máme od 60, už aj až po 90, stretávam z celého Slovenska a poznáme sa navzájom dobre, takže viem naozaj, že teda my sme ten najstarší klub. Ako a kde sa stretávate v rámci celého Slovenska? Ako o sebe viete? Bývajú stretnutia čipkárok rôzne. V súčasnosti je taký najaktívnejší, za to, že je možno najnovší, v Krakovanoch. Potom chodievame do Dubnice, tam sú novodubničanky tiež veľmi šikovné. Chodievame do Prešova.
a za solivárskou čipkou. Takže tradícia a zručnosti súvisiace s paličkovanou čipkou sa u nás nestrácajú a to je výborné, aby aj naši potomkovia videli, aké šikovné boli kedysi ženy na Slovensku. My sa stretávame každú stredu 44 rokov popoludní. V súčasnosti sme 15 rokov v Rači, tam v kultúrnom dome. No inak predtým sme boli aj v Ružinove. Ten dom už zbúrali, ten už neexistuje. To bolo v rámci akcie Z. A predtým teda začínali sme v Dimitrovke, tam sme boli dosť dlho, až do 89., kedy všetky krúžky závodného klubu zrušili. Momentálne v súčasnosti pred Veľkou nocou máme takú mini výstavku, respektíve mestská knižnica na Laurinskej. Nás tak kvázi prichylila, alebo tak navzájom si, že im to trošku spestríme a my zase sa dostaneme do mesta na výstavu. Takže každý rok k Veľkej noci a k Vianociam im zdobíme výklady. A to sú veľké výklady, takže dá sa tam teda. A potom na Vianoce, alebo pred Vianocami mesiac, tam máme výstavy aj vnútri a tak. Určite vystavujete svoje pestré výrobky aj na rôznych podujatiach. Máme veľkú výstavu na Vinobrani Račianskom. To je každý rok druhý týždeň v septembri. A tam máme v tom nemeckom kultúrnom dome v tej kinosále veľkú výstavu. Keď už človek odíde na dôchodok, mal by mať nejaký koníček. A najlepšie sú práve takéto tvorivé práce. Je to určite upokojujúce a vidíte svoj výtvor, svoje umelecké dielo. Viete čo, robila som všetky možné ručné práce. Naozaj skoro všetky. A keď som sa dostala po to paličkovanie, tak som si povedala, že to je tvorivé. Preto, lebo mám nitku a kuštík drievka a z toho ja tvorím. Čiže musím do toho zapájať svoju myseľ, svoje ruky a je to vzácne. Paličkuje málo ľudí a je to veľmi vhodný darček pre tých, ktorí majú k tomu vzťah. Čiže ja nemám problém darovať tie moje práce mojim najdrahším alebo najbližším, keď vidím, že ich to teší. Niekto si predstaví z čipky obrus, iný límček na šaty, možno aj obraz alebo rôznorodé tematické ozdoby. Nakreslíme si, čo chceme. Tak máme predlohy a buď teda tvorím z tej predlohy, alebo si ju prispôsobím, alebo niečo nakreslím a urobím si. To je jedno. K Veľkej noci máme vajíčka, my máme vajíčka aj v slame. To máme, myslím, že len my. A potom čokoľvek. V Lani sme mali takú tému, že každá si ušila kabielku a tú kabielku vyzdobila paličkovancom. Potom golieriky, ozdoby, kvety na šaty, keď idete do divadla alebo vôbec. Dečky. Vy nosíte niečo od seba? Ja nosím a rada. A napríklad? Napríklad toto teda nie je odo mňa, ale je to paličkované. Ale nosím rada hlavne tie ozdoby na kostýmy. Čiže také brošne? Také výrazné brošne rada nosím, áno. Nosili sme kedysi, dávnejšie som nosívala golieriky rôzne a teraz už nie, to je pre mladšie. Dámy, ktoré sme navštívili s našim televíznym štábom nielen na výstave, ale aj priamo u nich v klube paličkovanej čipky nám rady ukázali svoje práce, malé umelecké diela. S televíziou Bratislava môžete vyhrať kolekciu kníh o tradičnom umení pre celú rodinu. Stačí, ak nám na adresu sutiaž@tvba.sk napíšete, aký motív v sebe ukrýva logo úľuvu a zaradíme vás do žrebovania. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.